Chystáme tohto týždňa, dúfam, že ešte stíhame tohto týždňa niečo, ale toto je úplne prvá novinka, ktorú by som vám chcel ukázať. Škoda Superb, 2 liter automat 110 kW, vo veľmi peknom stave, s veľmi dobrými kilometrami. Akurát dnes sme ho pripravili, dnes sme ho nafotili a dnes bude na internete. Myslím si, že ukážkový stav, po auto vidno, že bolo starané a chcel by som ho trošku bližšie ukázať, že fakt je v perfektnom stave. Nakladacia hrana úplne super. Nemá bohužiaľ elektrické piaté dvere, ale to sa prežíva. A takto to vyzerá znútra. Krásny nový volant, padla pod volantom. Pozerám, že Škoda má aj nový infotainment. 114 943 km. Radio, samozrejme Apple CarPlay alebo audio, navigácia, nastavenia klimatizácie, vyhrievané predné sedačky, automatická dvojzónová, adaptívny tempomat, vyhrievané sklapateľné späťaky. A to auto vyzerá fakt znútra ako nové, sedačky v perfektnom stave, volant vyhrievaný dokonca a tak ďalej, asistenti, lane assist, front assist a adaptívny tempomat alebo obmedzovanie rýchlosti, takže výbava super. Sedačky pohodlné ako nové. Bohužiaľ nie sú elektrické, ale myslím si, že kto si raz nastaví sedačku, tak to sa s ním vyhraje. Vzadu toľko miesta, že neviete čo s tým. Zadné sedačky vyzerajú ako keby na nich ani nikto nesedel. Isofixové krytky sú všetky tu. Výduch klimatizácie a dokonca 230 V a 2 USB-C zásuvky. Takže si myslím, kto chce fakt pekný Superb, nie je o čom. Ešte jeden pohľad spredu, samozrejme letky. Veľmi pekné auto, veľmi pekný kúsok. V priebehu dneška bude konečne na internete.